Ďakujem divákom za pozitívnu energiu, ktorú nám dali odstupu do zápasu. Ďakujem hráčom za to, akým spôsobom zvládli zápas po tých peripetiách, ktoré ich postretli, a ako pohybovo a fyzicky dneska odpracovali ten zápas. Porazili sme silného súpera, ktorým rozhodne Dacia Kišiňov bola. To, že súper nemá rešpekt, my nevieme až tak ovplyvniť, ale ja sa teším z tej roboty chlapcov, ktorú dnes odviedli a potešili fanúšikov, ktorí nás prišli podporiť, takže ešte raz ďakujem. Tak, Kubo, v prvom rade gratulujem k postupu do tretieho prekola. Ako sa rodilo podľa teba toto divoké víťazstvo? Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade rodilo sa, myslím si, že našou skúsenosťou sa rodilo veľmi dobre. Nebolo to ľahké, ale chalani to, myslím, že prvý polčas zvládli bravúrne. Vlastne nepustili sme až na tie rohové kopy supera takmer k ničomu a uhrali sme to, tak povediac, celý ten zápas skúsene a určite sme museli potešiť aj oko diváka. Tá červená karta, myslíš si, že to bol taký ten zlomový moment? Určite áno, ale myslím si, že zlomový moment bol druhý gól, pretože za stavu 1-0 bolo to ešte také klamný výsledok, že bolo to, ľudia si podľa mňa mysleli, že už to máme v kapse, ale im by stačilo dať dva góly a boli by naspäť v hre, tam by potom už bolo predĺženie, takže myslím si, že ten druhý gól bol taký rozhodujúci a po ňom sme hrali určite ukludnenejšie a tak uvoľnenejšie. Ako sa tebe osobne hralo nastupujúce do toho rozbehnutého vlaku? Tak hralo sa mi dobre, snažil som sa tam troška priniesť novú krv a tréner ma poslal na ihrisko s tým, že nech skúsim dať gól a to sa podarilo, tak som veľmi rád, že som mohol mužstvu pomôcť týmto gólom. A ako tam napokon padol, lebo to bola taká skruma, s čím si ho nakoniec dal? Ako by povedal Mišo Škvarka, s tou skobou, ale nie, dal som ho vlastne hlavou a ramenom, takže bol to náš signál, Laco to veľmi dobre kopol a už mi stačilo iba nastaviť hlavu. Čaká nás Vorskla Poltava. Dva góly doma dostať proti nemu, to by asi sa nemohlo vyplatiť? No presne tak, ale hlavne by som povedal, musíme sa neskôr skoncentrovať na ligu teraz vlastne po tejto Európskej lige a potom môžeme pozerať na to, že je pred nami Európska liga Vorskla Poltava a určite sa budeme musieť na nich dobre pripraviť a doma nedostať gól a nejaký dať. Ďakujeme.